alebo inak povedané side flip. Side flip, alebo aj salto bokom, má rovnakú postupnosť ako salto pred z miesta. Máš tam odraz, balenie a dopad. Začíname odrazom. Odrážaš sa z obidvoch nôh naraz a neodrážaš sa ani moc do výšky, ani moc do diaľky, musíš nájsť niečo medzi, čiže v nejakom takomto smere. Teraz pridáš ruku. Budeš ju mať asi v takejto výške, pretože keby si ju mal vyššie, tak sa pomaly točíš a keby si ju mal moc nízko, tak by si išiel priamo do zeme. Čiže najlepšie ju mať vodorovne a rameno máš celý čas vystreté. Táto ruka je švihová, čiže tá ťa v podstate roztáča a táto druhá ruka kontroluje výšku. No a postupnosť je taká, že najskôr sa odrazíš, touto rukou sa ťaháš sa smerom ku kolenám a túto druhú ruku použiješ až vtedy, keď si v tom maximálnom bode. Čiže to sa v podstate chceš akoby vyhodiť a až potom, keď si úplne hore, potom sa chytíš. No a teraz môžeš skúšať nejaké prvé pokusy a skúšaj najskôr tak, že buď budeš padať buď na krk, alebo až sem na rameno. Nejak takto. Keď už vieš dopadnúť aspoň takto a nevytačíš sa do žiadnej strany, je tu ešte jedna vec, ktorá by ti mohla pomôcť a to je rovnako ako pri salte pred z miesta, odraz zo špičiek. Potom by už to mohlo vyzerať nejak takto. Želám ti veľa šťastia pri trénovaní salta bokom z miesta a ja letím tak. Vítaj v Skill Labe. Dneska sa naučíš previesť zadok.